Ja vás poprosím, aby ste privítali tu na pódiu Veroniku Janečkovú, zakladateľku Bystreetu. Poprosím potlesk. Veronika, zdravím. Ďakujem, zdravím aj ja. Pekný deň. Takže, pódium vaše. Ahojte, zdravím vás všetkých. Moje meno je Veronika Janečková a som zakladateľka spoločnosti Bystreet. Venujem sa produktovej inovácii a mojou vášňou je sprevádzať ľudí na vzdialené miesta a neobývané ostrovy formou business retreatov. Ja sa musím priznať, že toto je prvýkrát, keď neprezentujem niečo o biznise, ale zdieľam veľmi osobný príbeh. A je to tiež prvýkrát, keď prezentujem po slovensky od Hviezdoslavovho Kubína. Moje prianie dnes je inšpirovať vás všetkých tu k tomu, aby ste sa vydali na cestu splnenia toho vášho sna. Bola som veľmi dobrá žiačka. Už od malička som bola veľmi usilovná. Ja som si myslela, že keď budem mať dobré známky v škole, keď sa dostanem na tie najlepšie univerzity a budem mať prestížnu prácu, že sa budem cítiť šťastná a naplnená jedného dňa. No a tak ako každé dieťa som bola produktom svojho okolia a vtedajšej doby. Tak ako mnohí z vás tu, som sa rozhodla, že pôjdem hľadať toto šťastie do zahraničia. Po strednej škole som odišla do Londýna, kde sa začala moja 10-ročná cesta štúdia a práce. Ak ste boli v Londýne čo i len na návšteve, tak viete, že je to neuveriteľne intenzívne a dravé miesto. Takže začiatky tam nie sú pre nikoho jednoduché. No postupne som si na to zvykla a veľmi som si užívala tento môj život tam. Už počas môjho štúdia na univerzitách sa do Európy dovalil startupový hype zo Silicon Valley. Každý bol vtedy CEO. Veľa kamarátov známych, ktorí boli bankári, konzultanti, právnici, sa presúvali od svojich korporátnych zamestnávateľov smerom do startupov. A firmy ako Netflix, Airbnb, Instagram začali vtedy prvýkrát naozaj výrazne ovplyvňovať naše životy. Môj život v Londýne bol v tom období pre mňa taká zlatá éra. Žila som priamo v meke startupového a inovačného ekosystému. Posledných 5 rokov som tam strávila na práci produktov a inovácií pre tie najväčšie, najznámejšie firmy vlastne na svete. Produkty, ktoré používali milióny ľudí. Chodila som na zaujímavé pracovné podujatia, kultúrne podujatia, veľa som cestovala, mala som svoje hodiny vo fitku, donášky jedla boli priamo domov. No v tom istom čase som si musela do kalendára plánovať, keď som si chcela zavolať s mojou mamou. A s kamarátmi som sa vydávala raz za mesiac. Ja som bola tak strašne busy. Postupom času som si začala uvedomovať, že tento môj životný štýl a tie vzory správania, ktoré som začala čoraz viac a viac adoptovať, tie silne individualistické vzory správania a táto materialistická spoločnosť začali byť pre mňa oveľa viac zničujúce ako obohacujúce. A dospelo to vlastne až k tomu, že som zažila v práci kolaps. Dostala som lieky proti úzkosti a ako sa hovorí, vyhorela som. Ja som sa cítila v tom momente tak sama, napriek tomu, že som bola v meste, kde bolo 10 miliónov ľudí. Cítila som sa tak zmetene a neisto ohľadom toho, že čo je vlastne môj zmysel života, kto som, čo mám teraz robiť.
že ja som nevedela v podstate, čo ďalej. Jediný taký slabúčký, tichučký vnútorný hlások vo vnútri, s ktorým som sa vedela stotožniť, bol ten, že ja skrátka musím odísť. Moje oblečenie a veci som porozdávala kamarátkam, zbalila som sa do 2 kufrov, to bol celý môj majetok. A rozhodla som sa odísť na miesto, ktoré je radikálne odlišné oproti tomu, kde som žila dovtedy. Bez internetu, bez ponáhľajúcich sa ľudí, bez dopravných zápch, bez klientov. Pristála som v tropickom raji, na malinkom ostrove s názvom Siargao na Filipínach. Divoká džungla, nekonečné biele pláže, perfektné podmienky na surf. Ja som doslova ten londýnsky apartmán v prvej zóne vymenila za bambusovú chátrčku na nejakom stratenom ostrove. A začala som tu žiť tak, ako tu žili domáci. Prestala som používať pračku, umývačku riadu, varila som si na dvojplatničke s prenosnou plynovou bombou, pretože to bolo považované za luxusnú kuchynskú výbavu. Niekoľko zaujímavostí o živote na tomto ostrove. Deti, ktoré vidíte na obrázku, chodia do školy až 10 kilometrov denne. Domáce zvieratka sú tu kohúty, s ktorými bežne vidíte ľudí sa prechádzať takto pod pazuchou a si ich hladkajú po ulici, alebo s 2 kohútmi pod pazuchami idú na motorke smer kohutie zápasy. Rybári vám vedia predpovedať počasie na rok dopredu. A panuje tu tzv. Vrecušková ekonomika. To znamená, že si tu dokážete všetko kúpiť v miniatúrnych baleniach. A je to preto, lebo domorodci nemajú peniaze na to, aby si kúpili veľké balenia produktov. Takže dokonca aj benzín si môžete kúpiť na 1 liter v Coca-Colovej fľaši, ktorý vám predajú babičky pred takmer každým domom pri ceste. Bolo mi úplne jasné, že ja som sem neprišla sa utvrdzovať v niečom, čo som už videla, že toto bolo to pre mňa mind-blowing. Nové poznania, nové zážitky, nové uvedomenia. A ak ste sa niekedy aj vy vydali na cestu do neznáma, tak viete, že to znamená takmer vždy ísť mimo vašej komfortnej zóny. A v mojom prípade to znamenalo toto. Siargao vďaka svojej polohe je náchylné mnohokrát na prírodné katastrofy, ako napríklad zemetrasenia alebo záplavy. A v januári minulého roku som prvýkrát zažila moju vlastnú prírodnú katastrofu. Bol to tropický cyklón Auring, v ktorom zomrelo 11 ľudí vtedy. Ja vám to skúsim aspoň popísať. My sme vedeli, že cyklón má prísť, ale nevedeli sme, kedy presne udrie a aký silný bude, kde bude mať ten hlavný dopad. Zhromaždili sme sa s kamarátmi všetci v jednom dome s našimi zásobami jedla a čakali sme vlastne v noci na ten príchod cyklónu. Na druhý deň sme sa všetci zobudili a našťastie sme boli živí a zdraví, ale ten pohľad vonku bol úplne zničujúci. Všetko, čo nebolo murované, čo bolo trebárs z bambusu, bolo zničené, pretože tie padajúce kokosy a časti stromov všetko pozmetali, zatarasili cestu. Ľudia mali vytopené domy až k posteliam. A môj problém vtedy bol, samozrejme sme sa snažili všetkým pomôcť a rekonštruovať ich príbytky, no my sme ostali 5 dní bez spotrebnej vody a bez elektriny. Neviem, či si niečo také viete predstaviť v dnešnej dobe. Znamená to žiadna voda na sprchu, žiadna voda na spláchnutie záchoda, žiadna voda na umytie čohokoľvek. Môžete sa rozlúčiť s nabíjaním telefónu alebo s používaním chladničky. Dovtedy mi prišlo byť rozkošné, keď som videla malé Filipínčatá, ako sa sprchovali vonku v daždi, keď pršalo.
Mne tam vtedy došlo, slečne z Londýna a zo Slovenska, že ja, ak som sa chcela osprchovať, toto bola moja jediná možnosť. A keď sa vonku zosilnil dážď, tak som si zobrala pekne môj šampón a v bikinách som vybehla pod odkvap a tam som sa sprchovala. Mňa fascinovalo, ako pristupovali ľudia na tomto ostrove k problémom. Oni aj napriek tomu všetkému, s čím sa potýkajú, v akej chudobe žijú, sú neuveriteľne pozitívny. A nie som určite prvý človek, ktorý niečo takéto hovorí o týchto kultúrach, ale bolo to pre mňa prvýkrát, keď som zažila takú súdržnosť, veľkorysosť. Oni by vám dali aj to posledné, ktoré mimochodom naozaj nemajú. A tú súdržnosť by im naozaj mohol závidieť každý jeden biznis. To, ako oni dokážu kolaborovať, spojiť sa, keď treba riešiť nejaký problém. Jedna z veľmi cenných vecí, ktorú som zatiaľ nespomenula o týchto ľuďoch, bolo, že prostredie, ktoré oni si tam vytvorili sami pre seba, umožňovalo každému jednému z nich sa prejaviť taký, akí sú, autenticky. A ja som vtedy pocítila, že ja tu nemusím obhajovať nejakú manažérku alebo nejakú členku klubu alebo dcéru. Keď chcem, môžem byť speváčka, keď chcem, môžem si tu zatancovať, môžem učiť deti v škole, ja proste môžem robiť to, čo chcem a rozvíjať toto, čo je vo vnútri. Takže táto sloboda pre mňa bola úžasne oslobodzujúca. Veľa času som strávila na tomto ostrove sama. Meditáciou, jogou a jeden z najviac transformatívnejších momentov pre mňa bol, keď som sedela sama na pláži, bosa, bez akéhokoľvek majetku. A vtedy som si uvedomila, že toto je to. Ja tu a teraz mám všetko, čo potrebujem k životu. Život nie je nič viac, ani nič menej. Ja naozaj to všetko mám a mňa vtedy zaplavil taký pocit naplnenia a vďaky a radosti a zamilovanosti do života, aký som nikdy predtým nezažila. A vtedy mi to došlo, že ten recept, ktorý ja som mala na šťastie a na naplnenie, na úspech, z tej mojej výchovy, z toho môjho sveta, že asi nebol jediný recept. No a tu niekde som začala rozmýšľať aj nad tým, že kto vlastne som ja. Začala som si odpovedať na tie otázky, s ktorými som tam prišla. Pre tých, ktorí si doteraz hovorili, že čo za spirituálne blbosti tu táto rozpráva, ja som vám doniesla Venn diagram, aby som to mohla takto rozanalizovať. Takže som začala sa orientovať tak pomaly v tých mojich myšlienkach a uvedomila si, že ja stále milujem technológie, inovácie, hľadanie nových odpovedí. Ja by som dokázala týmto stráviť celé hodiny, dni, mesiace. Čo si na sebe veľmi vážim, je moja schopnosť motivovať druhých ľudí a hlavne im pomáhať v tom, aby mohli byť oni tou najlepšou verziou samých seba. A chcela by som v tom pokračovať ďalej a zlepšiť sa v tom. A nakoniec som si uvedomila, že svet sa naozaj veľmi zmenil. A aj napriek všetkým tým rozptýleniam, tým rušičom, od ktorých máme niekedy pocit, že chceme újsť, je tu aj tento úžasný, kreatívny, kolaboratívny potenciál, ktorý my všetci máme. A ten je minimálne tak dôležitý ako vývoj umelej inteligencie. Pretože to je to, čo nás ľudí robí ľudskými. To, čo je na nás unikátne. Naša potreba a schopnosť tvoriť spolu. Je to ale otázkou mindsetu a prostredia, aby sme mohli k niečomu takémuto dospieť a koniec koncov aj úspešne inovovať. A tak ja som sa rozhodla, že toto bude to, čomu ja sa budem venovať. Ja budem pre ľudí vytvárať toto prostredie.
Predstavte si váš zajtrajší pracovný deň takto. Namiesto dopravnej zápchy uvítate deň s východom slnka a ranným surfom alebo jogou. Prídete do kancelárie, ktorá je otvorená džungla namiesto 4 stien a sterilného nábytku. Nepočujete nejaké zvonenie telefónov, počujete šum oceánu. Workshop pre váš tím, pre vašu firmu facilitujú svetoví experti, ktorí sú tu len a len na to, aby vášmu týmu pomohli sa stať silnejším a vašej firme úspešnejšou. Vy sa zatiaľ môžete sústrediť plne na tvorenie a na to, čo potrebujete do tohto procesu dať. Vaše nápady a vaše príspevky ovplyvňuje nový pohľad na vec, nové stimulácie, nové zážitky, nové prostredie, v ktorom ste. A to najlepšie na tom je to, že toto nie je len taká šoková terapia, len taký one-off zážitok. Ale vy si dokážete, pretože ste tu všetci so svojím tímom, spoločne sa rozhodnúť, že vy si donesiete tieto nové myšlienky, tieto nové návyky, ktoré ste si tu vytvorili, naspäť na pracovisko. A máte k tomu tie správne nástroje, aby ste ich aj dokázali uplatniť. Nie je to tréning, kde pošlete jedného zamestnanca sa naučiť lepšie komunikovať, príde naspäť do firmy a narazí na tú istú stenu, ktorá tam bola predtým. Je to kolektívne, tímové, všetci sa rozhodnete spolu a všetci si to spolu prislúbite. My ľudia máme takú tendenciu sa utvrdzovať v tom, čo už vieme. Pokračovať v tých zabehnutých kolajach a máme radi, keď už je tam vytvorený taký ten systém, pretože máme pocit, že sme zdanlivo v bezpečí. No tento ochranný obal, ktorý my si vytvárame okolo seba, mnohokrát neslúži na našu ochranu, ale nám bráni v tom, aby sme mohli naplno rozvinúť svoju autentickosť, svoju kreativitu a svoj potenciál. Ja viem, že to znie úplne šialene odísť z civilizácie na nejaký odľahlý ostrov a ešte k tomu tam aj založiť biznis bez internetu. Mimochodom, už tam je internet. Ale myslím, že to není tak šialené, ako žiť život niekoho iného. Ja by som vás chcela sa s vami rozlúčiť s otázkou. Kedy ste posledný krát alebo naposledy spravili niečo po prvýkrát? Všetkým vám úprimne želám, aby sa splnili tie vaše sny a hlavne vám takto odtiaľto posielam tú energiu a odvahu k tomu, aby ste ten krok spravili, pretože ten pocit vo vnútri naozaj stojí za to. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ja ďakujem veľmi pekne Veronike. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Kto z vás chce zajtra sa zobudiť na ostrove v Tichom oceáne, tak Veronika je tu dneska celý deň, takže kľudne za ňou môžete prísť. Určite. A za nás teda hovorím, že budúci rok sa budeme snažiť spraviť podujatie niekde To už máme dohodnuté. na Bali. Jasné, výborne. OK. Takže ešte raz potlesk pre Veroniku. Ďakujem veľmi pekne.